Si zober, že ja som to teraz spustil cez telefón posratý. Technológia. Dámy a páni, ja vás zdravím pri dnešnom menšom informačnom videu, v ktorom by som chcel zodpovedať na väčšinu otázok, ktoré by sa mohli vyskytnúť pri pozeraní videí, ktoré budú momentálne vychádzať na tomto kanáli. Takže, aby som nejak nezdržoval, tak poďme rovno na to. Prvá otázka, ktorá by sa mohla vyskytnúť pravdepodobne, je, že ako som prišiel k takýmto videám, ako mi to napadlo vôbec začať takéto spraviť a kým som sa tak inšpiroval. Tieto videá mi napadli natáčať práve z toho dôvodu, pretože keď som bol v polovníckom kurze, chcel som si zistiť nejaké nové informácie a zistiť trošičku viacej o polovníctve, tak som buď musel si kúpiť knihu, alebo som to musel hľadať kde na stránkach, ktoré už pomaly ani neexistujú, sú zabudnuté históriou a časom, alebo potom som to musel nejak skúsenosťami, buď vlastnými, alebo som sa musel pýtať druhých polovníkov. Takže mi napadlo, že mohol by som dačo takéto vytvoriť, keďže je pravda, že zase nemám s týmto veľa skúseností, robím to poprvýkrát v živote, celkovo takýto veľký projekt. Nikdy predtým som nestal pred kamerou, nikdy predtým som nič nenatáčal. Ani sám neštudujem niečo, čo by ma malo naučiť, ako mám pred kamerou sa chovať, ako sa mám tváriť, ako mám artikulovať, ako mám gestikulovať a podobne. Keď som takto brázdil internetom, som narazil na pár videí z Čiech, kde vlastne polovníci rozprávajú fakty a vlastne aj svoje vlastné skúsenosti o týchto predmetoch z polovníctva, čože je zoológia, biológia, osveta a tak ďalej a tak ďalej. Čož vlastne robím ja. A takto keď som pozeral tieto videá, mi prišlo, že tie videá sú veľmi zdĺhavé, oni to tam až tak moc vážne berú. Sú tam akože slávnostne poobliekaní, žiaden humor tam není, v podstate je to všetko také príliš vážne. A k tomu je to akože česká forma polovníctva, to znamená, že oni tam majú zase inakšiu legislatívu, inakšie hospodárenie a podobné veci. A tak mi napadlo, že prečo by som nemohol ja spraviť niečo takéto. Vyskytla sa tu viac menej príležitosť, aby som tu dačo takéto vytvoril, a tak som sa toho nejak chopil a začal som to vytvárať postupne časom a o tom si budeme rozprávať. Viac menej po celú dobu natáčania tohto projektu som si pomáhal iba ja sám, internet, nejaké tie rady, skúsenosti, samozrejme od polovníkov a potom samotné knihy, ktoré sú vždycky v každom jednom videu dané v popise, že odkiaľ som čerpal zdroje. Avšak bez jednej skupiny alebo organizácie, alebo či relácie by som to nezvládol urobiť tak, ako podľa mojich predstav som si to predstavoval. A je to práve relácia Halali Slovensko. Takto by som sa im chcel poďakovať, ako jednoducho som s nimi vydiskutoval viac menej požičanie záberov s tým, že nemali žiaden problém mi dať tieto zábery a pritom mi ešte do toho ani nezasahovali. Takže ešte raz veľmi vám ďakujem a teda poďme sa pohnúť ďalej. Takže tieto videá majú zámer edukačný a informačný. Sú vlastne cielené pre ľudí a tých, ktorí vlastne chcú získať nejak viacej vedomostí, poprípade robia tento polovnícky kurz, alebo sú študenti na strednej či vysokej škole a chcú nejak lepšie získavať tie informácie, pretože je tu viac menej položený jednoduchý základ pre celé polovníctvo a možno, že niečo aj naviac. A z toho dôvodu, že to je myslené hlavne preto, aby som to vytvoril pre tých ľudí, pre vás, pre tých, čo to vlastne pozeráte, z tohto nechcem viac menej v podstate nič. Nerobil som to pre žiaden zisk ako finančný, ale skôr ako pre skúsenosti, pretože vyskúšam niečo nové a hlavne, aby som zabil svoj voľný čas. Pretože ja som človek, ktorý furt musí just niečo robiť a keď niečo nerobí a momentálne sa nudí, tak vymýšľa blbosti a aj tak si nájde niečo, čo proste bude robiť. Pracoval som na tom od marca až do novembra, čo tvorí 9 mesiacov práce, ktorá bola rozdelená na 3 štádia. Prvé štádium bolo písanie samotného skriptu, druhé štádium bolo natáčanie cez leto a tretie štádium bolo editovanie. Počas prvého štádia som viac menej písal celý ten skript a musel som ho niekoľkokrát prerobiť, pretože mal som takú jednoduchú predstavu, keď som to všetko vytváral a myslel som na to, teda rozmýšľal som nad tým, že vlastne ja si to napíšem ako takú knihu, príjem pred kameru a ja to takto budem recitovať a čítať pred kamerou, následne to upravím a vydám to behom 5-6 mesiacov. Hráčka, nie je jednoduché. Ako náhle som to celé dopísal, celú tú knihu v podstate, tak mi došlo, že to bude úplná blbosť to rozprávať, takto papier, takto kamera a ja to budem mleť pred kamerou ako nevyzeralo by to dobre, nebolo by to autentické a dôveryhodné. Preto som sa rozhodol v niekoľkých týždňoch, že to teda prerobím
a samotný skript, alebo teda tú knihu som písal asi nejak 2 až 3 mesiace. Áno, až tak dlho. Samotný dokument, teraz presne neviem, ale ja vám to tu hodím kde, koľko má teda slov. Tak to hodím, lebo ja som editovací král teraz momentálne. Má to niekoľko tisíc slov, 72 alebo koľko strán a strávil som nad tým nejakých, keď tie 3 mesiace poviem, myslím, že nebude úplne od veci 2,5, keď poviem, tak je to určite presné. No a keď som to všetko prerobil, po nejakom týždni alebo po 2 týždňoch iba do takých jednoduchých odrážok, tak som sa rozhodol teda už konečne natáčať. To som natáčal cez leto, samotné videá úplne prvé, ako je napríklad osveta alebo zoológia, sú dosť také, priznám sa, nie sú bohviaké. Sú dosť také, že neviem ako sa správať pred tou kamerou, neviem ako sa mám tváriť, kde sa mám pozerať, či sa mám pozerať kde do luftu, alebo sa mám pozerať pred kameru, do objektívu a podobne. Bo dosť som sa bál rozprávať pred kamerou, dosť som sa hanbil, momentálne je to už trošičku lepšie a to každý by si tým musel akože prejsť, aby to pochopil. Ešte momentálne taktiež niekedy poviem blbosť alebo sa mi zamotá jazyk. Keď som to teda behom týchto 2 mesiacov natočil, nastalo editovanie. Editovať som začal nejak v septembri, asi tak v septembri som začal editovať a editovanie mi trvalo až do začiatku novembra. To znamená nejaké tie 2 mesiace, no v podstate skoro 3, áno. Začiatok nejakého 10. som to už asi mal hotové, povedzme. Hej, a ešte taká menšia zaujímavosť, celý priečinok projektu Polovníctvo má nejakých 137 GB, čož je, dajme tomu, neviem či toľko nemá náhodou GTA 5 alebo nejaká taká hra trošku väčšia. Na začiatku videa som ďakoval relácii Halali za to, že mi viac menej povolili zobrať si niektoré závery, ktoré oni vlastne natočili a aby som to teda mohol použiť. Sám som sa snažil natočiť čo najviac vlastných záberov, aby to bolo čo najviac autentické a hlavne aby to bolo vidno, že teda aj ja som do toho dal nejakú tú svoju robotu. Tieto zábery som natáčal od vtedy, ako som začal písať celý ten scenár až po nejaký september, kedy ešte bola Jelenia Ruja a odvtedy som už vôbec nič nenatáčal. Ostatné zábery teda väčšina z nich, a je to tam podľa mňa aj dosť vidno, ktoré sú moje, ktoré sú od relácie Halali a potom ešte je tam akože tretí typ a to sú teda voľne dostupné zdroje, ako to nazývam. To sú napríklad stránky ako Pixabay alebo iStock a podobne, kde vlastne prídete, naťukáte si a nejaký názov a potom vlastne vám tam vyhodí veľmi veľa, nespočetne veľa videí, ktoré sú akože buď zadarmo, že si môžete stiahnuť s tým, že to aj autor povoluje, alebo si za to musíte zaplatiť. Pre istotu to takto chcem povedať, a ak by si náhodou myslel niekto, že to tu kradnem všetko, alebo čo, snažil som sa čo najviac vlastných a ak som si od niekoho zobral, tak to je to súhlasom. A je to legálne. Techniku, ktorú som používal počas natáčania týchto videí, tvoria 2 fotoaparáty, alebo teda lepšie povedané zrkadlovky. Z toho jedna hlavná, na ktorú som natáčal väčšinu záberov, je Nikon D3200, čo je staršia kamera s objektívmi 18 až 55 mm, Nikkor, tak nejak sa to volá, a potom ešte objektív číslo 2, čo bolo na väčšiu vzdialenosť, to je od 55 až po 200 mm. Následne som si kúpil neskôršie druhú kameru, na ktorú momentálne natáčam teraz, čo je Canon EOS 250D. Je to novšia kamera z roku 2018, momentálne môžete aj vidieť, na čo takéto, viac menej môžem to zastaviť, posunúť, neviem či to môžem aj približovať nejak cez foťák, ale už je tak moderná, že vie si vytvoriť vlastnú Wi-Fi, na to sa napojíte a môžete to ovládať. Keby som chcel, tak to teraz zastavím a môžem zase spustiť. Počas natáčania som používal 2 statívy, z toho jeden vždycky býval doma, to je normálny statív, nemá to ani značku, nie je to proste statív, povedzme. Je vyrobený na to, aby vlastne ste prišli, hodili na to kameru a odfotili stacionárnu fotku, ktorá sa akože nehýbe, portréty a podobne. Ten vždycky býval doma, pred tou stenou, kde ste ma vždycky videli natáčať. A ďalší je značka Velbon, ktorú som si vybral len z takého dôvodu, že proste to nie je ani žiaden marketplacement a čo ja viem, aká blbosť. Prišiel som, naťukal som do internetu, že chcem statív na filmové natáčanie, pretože potreboval som hlavu, ktorá sa dá takto pekne hýbať, aby to všetko bolo smooth a hladké. Našiel mi tento tu statív, úprimne není bohviak,
extrémne dobrý, pretože dosť sa zasekáva, ale to nie je podstatné, toto nie je recenzia na posratý statív. No a možno vec, ktorú tu bude najviac ľudí zaujímať, je, že aký program som si vybral na editovanie týchto videí. A určite by som ho odporúčil ďalej každému, kto sa chce trošičku pozrieť do editovania videí. Pretože jednak je zadarmo a na to, že je zadarmo, je dosť obsiahly a komplexný. A o čom hovorím? Hovorím určite o DaVinci Resolve verzia 18. Tento program je zadarmo. Neviem, či existuje nejaký iný program, ktorý sa môže aspoň tomuto kúsok vyrovnať. A hlavne z toho dôvodu, že je zadarmo. Prídete na ich stránku, tam prejdete nejakou registráciou a následne si to môžete stiahnuť úplne zadarmo a väčšinu funkcií tam máte odomknutých. Niečo tam je zamknuté, ale úplne také tie základné a trošku pokročilejšie funkcie sú tam úplne zadarmo a môžete sa s tým halúziť, koľko len chcete. Preto som to aj využil a kto bude pozerať všetky videá, tak objaví niekoľko takých akože vtipných momentov, možno niekto by to možno nazval vtipné ako ja, niekomu to nemusí prísť vtipné, fakt neviem. Ale snažil som sa to nejak využiť, keď už som mal takýto program na toto. V takomto prípade myslím, že som dosť jasne zodpovedal na väčšinu otázok, ktoré by sa tu mohli vyskytnúť. A ja teda som rád za to, že som vám to takto mohol natočiť, odprezentovať. A možno sa uvidíme pri nejakých ďalších videách. Kto vie, možno áno, možno nie. Uvidíme, kde nás život povedie. A ak áno, tak myslím, že to bude niečo s automechanikou, po prípade mechanikou. Takže zatiaľ sa majte a čaute.